Regionálna poľnohospodárska a potravinárska komora Považská Bystrica zorganizovala už po druhýkrát podujatie s názvom Zo Salaša do mesta. Cieľom akcie je propagácia jahňačieho a ovčieho mesa a ďalších ovčích výrobkov. Minulý rok sme mali obrovský úspech a nie len v rámci tohto regiónu, ale mali sme ohlasy aj z celého Slovenska, tak sme sa rozhodli tento rok to zopakovať a minulý rok sme spravili ešte jednu v rámci Puchovského okresu. V rámci Puchovského jarmoku sme spravili tiež Zo Salaša do mesta. Do budúcna uvažujeme, že by sa táto akcia robila celoplošne na celom Slovensku v jeden termín, že by sme spravili vo viacerých okresných mestách. Čo sa líši táto akcia tento rok od toho minulého roka? Tento rok sme pripravili aj atrakciu, sú tam živé zvieratá, je tam ovčiarsky pes a máme tu tiež aj hudbu, takže myslím si, že to bude atraktívne aj pre malé deti. Zapojilo sa tento rok možno aj viac salašov? Zapojilo. Minulý rok sme pripravovali jahňací guláš a jahňacie na srbský spôsob zo 16 kusov jahňat. Tento rok máme z 30 kusov jahňat, lebo bol veľký dopyt a neuspokojili sme všetkých zákazníkov. A tento rok je v tom zapojených asi 14-15 salašov. Jahňacie a ovčie meso, ako aj ostatné ovčie výrobky, sú vraj podstatne kvalitnejšie na salašoch než v bežných obchodoch. Sú čisto vyrobené z ovčieho mlieka. Nepridáva sa tam vôbec žiadne kravské mlieko, ale sú čisto z ovčieho mlieka, takže sú aj zdravšie. Podľa mňa by to malo byť na salaši, keď mám čisto ovce, tak by to mal byť 100% ovčí výrobok. Nemalo by sa tam nič iné pridávať, žiadna chemia, nič do syru, vlastne aj na brinzu, keď sa robí, ide len čistá sol. Takže ja si myslím, že ten 100% výrobok je vždycky na tom salaši úplne inakší ako v tom obchode. No, tak nepridávajú sa žiadne emulgátory a žiadne stabilizátory a všetko možné. Ten výrobok je čerstvý, môžete to vidieť, môžete si prísť pozrieť výrobu, ako, v akom stave to je, ako sa to robí, takže ja si myslím, že to je vždycky lepšie. S účasťou ľudí na podujatí Zo Salaša do mesta boli organizátori aj v tomto roku spokojní. Aj vďaka minuloročnej akcii sa podľa nich zvýšil záujem ľudí o produkty salašov. Po minulom roku sme mali obrovský ohlas a všetkým našim ovčiarom sa zvýšil predaj na drobno, to znamená konečnému spotrebiteľovi o 100%. Ako doteraz sa dávali jahňatá väčšinou len na bitunky a tentokrát, keď tí ľudia ochutnali, ako to chutí, dali sme im aj nejaké recepty a návody na to, ako pripraviť to meso, tak sa zvýšil ten predaj. Zaujímajú sa ľudia aj o prípravu tých výrobkov? Áno, písali si niektorí aj recepty, pýtajú sa aj, ako sa to robí. Rozprávame im aj, ako sa pripravujú, je ten guláš a to meso na srbský spôsob, takže zaujímajú sa, áno. Pre záujem ľudí sa ovčiari Puchovského, Ilavského a Považsko-Bystrického okresu presunú zo Salašov do mesta zrejme aj na budúci rok.